Tablety vo výučbe na základnej škole. Cieľom tejto práce je vytvoriť učebný materiál pre problematiku použitia tabletov vo výučbe na základnej škole, zvlášť v predmete informatika. Moje meno je Pavel Valuška a budem pracovať s tabletom od firmy Samsung, označenie Galaxy Note 10.1. Tento tablet disponuje 16 GB úložným priestorom, má 2 GB operačnej pamäte, 1,4 GHz štvorjadrový procesor a tak jeho výkon postačuje na väčšinu bežných aplikácií. V tejto prvej lekcii si ukážeme, ako sa tablet zapne. Tablet sa zapína, na vrchu nájdeme tlačítko, vedľa ktorého je nakreslený malý vypínač. Toto tlačítko podržíme cca 5 až 10 sekúnd, následkom čoho začne tablet štartovať. Pokiaľ by nezačal štartovať, je potrebné tablet dať do nabíjačky a dobiť na ňom batériu. Ďalej na vrchu tabletu sa nachádza ovládanie hlasitosti. Potom tu máme slot pre SD mikrokartu, rozšíriť sa dá až o ďalších 32 GB. Potom tu máme infračervený port, tablet sa dá využiť aj ako diaľkový ovládač k televízoru. Ďalej tu máme konektor pre slúchadka. Tablet nám už naštartoval. Spredu vidíme kameru, ktorá má rozlíšenie 1,9 megapixelov. Keď otočíme tablet, máme tu zadnú kameru, ktorá je vhodná aj pre natáčanie videa, má rozlíšenie 5 megapixelov. Ďalej tablet v sebe ukrýva skryté pero. V spodnom rohu vysúva sa nechtom. Toto pero odporúčam používať namiesto prstu z dôvodu, aby sa necapkalo po obrazovke. Teraz si ukážeme a oboznámime sa so základnými funkciami tabletu. Naučíme sa, ako presúvať ikonky na ploche. Taktiež si ukážeme, ako sa nastaví Wi-Fi sieť a potom si ukážeme, ako tablet vypnúť. Takže na úvodnej obrazovke vidíme rôzne ikonky. Začneme z ľavého rohu, kde vidíme nápis Google. Po kliknutí naň môžeme hľadať vo vyhľadávači slova alebo vety, ktoré hľadáme ako keby na Google, na internete. Vedľa Google je obrázok mikrofónu. Tento tablet disponuje rozpoznávaním reči. Môžeme si to ukázať, ako to funguje. Klikneme na mikrofón. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vidíme, že tablet rozoznal, čo som hovoril. Následne nám zobrazil všetky požiadavky na môj dotaz. Toto vyhľadávanie je veľmi efektívne a odporúčam ho používať pri práci na hodinách. Ďalej si ukážeme na domovskej obrazovke, čo sa nám nachádza. V pravom hornom rohu sú malé štvorčeky. Tieto štvorčeky, keď na ne klikneme, zobrazia sa nám vlastne aplikácie, ktoré sú nainštalované v tablete. Aplikácie je tu naozaj veľa, takže sa dá aj medzi týmito aplikáciami rolovať. Roluje sa tak, že sa klikne na prázdne miesto a presunie sa doľava alebo doprava podľa toho, kde nás tablet pustí, či doľava alebo doprava. Takže takto sa dá medzi aplikáciami rolovať a pozrieť si, čo máme všetko v tablete nainštalované. Ďalej tu vidíme hore také zvláštne slovo, že widgety. Widgety sú vlastne mini aplikácie, ktoré sa dajú umiestniť na domovskú plochu. Tieto aplikácie nás informujú o rôznych stavoch, napríklad tam môžeme si dať, ako teraz máme hodiny a informuje nás tu o počasí vonku. Prípadne si sa môžeme dať ešte ďalšie widgety, ktorých je tu tiež na výber viacero. Tieto widgety sa dajú aj stiahnuť cez obchod Google Play.
To si ukážeme v niektorých ďalších lekciách. Takže opäť môžeme medzi týmito widgetmi listovať. Na domovskú stránku sa dostaneme za pomoci tohto tlačítka domčeku. Teraz si ukážeme, čo sa nachádza na tejto spodnej lište. Táto šípka znamená krok späť. Keď na ňu zatlačím, vrátim sa o krok späť, čiže vrátil som sa na domovskú obrazovku, pretože vtedy som sa dostal do aplikácií. Toto tlačítko znamená domovská obrazovka, zobrazí mi túto obrazovku. Tieto dva obdĺžničky znamenajú momentálne spustené aplikácie. Vidím, že si zapamätal ešte internet, ktorý som spúšťal v ľavom hornom rohu. Môžem toto dať odstrániť všetky aplikácie, alebo pokiaľ chcem nejakú aplikáciu, keď ich mám veľa pospúšťaných, odstrániť, tak podržím na ňu perom a dám odstrániť zo zoznamu. Prípadne môžem získať informácie o tejto aplikácii. Teraz, keď ju chcem odstrániť, tak vyberiem odstrániť zo zoznamu, aplikácia zmizne a tým pádom šetrí miesto v operačnej pamäti. Ďalej tu vidíme tento obdĺžniček, v ktorom je taká hviezdička. Tento obdĺžniček s hviezdičkou znamená urobiť snímku obrazovky, ktorú momentálne vidím. Snímky sa ukladajú do galérie, takže keď zatlačím toto tlačítko, odfotí mi momentálne to, čo vidím a tento obrázok si môžem ďalej upravovať, môžem si tu písať, kresliť a taktiež ďalej s tým pracovať. Je to vhodná pomocka, keď na internete si nájdem napríklad nejaký zaujímavý článok, si to takto uložiť a potom ďalej s tým pracovať a vlastne mať to po ruke ako uložený obrázok. Opäť z tohto programu buď ho zavriem, sa zahodí, dáme, že OK, sa dostanem na domovskú stránku tlačítkom domčeka. V pravom rohu sa nám nachádza ďalšia notifikačná lišta. Keď som na to klikol, tak sa mi zobrazí vlastne informácie o Wi-Fi, môžem si zapnúť GPS, zapnúť zvuk, otáčanie obrazovky. Teraz mám automatické otáčanie obrazovky, to je, keď mám tablet takto, tak obrazovku aj po šírke. Keby som tablet otočil, tak obrazovka sa mi prispôsobí po výške. Ďalej tu môžeme zapnúť Bluetooth. Takže teraz si ukážeme, ako sa dostať s tabletom na Wi-Fi sieť. Je to veľmi jednoduché. Z domovskej obrazovky kliknem do pravého dolného rohu, vyberiem voľbu nastavenia alebo podržím cca 3 sekundy na nápise Wi-Fi, pero alebo prst. Teraz si ukážeme nastavenie cez voľbu nastavenia. Podržím nastavenia. Zobrazia sa mi nastavenia, kde v tablete si môžem okrem Wi-Fi meniť ďalší kopec nastavení. Takže ukážeme si službu Wi-Fi. Ak by nebola zapnutá, stačí len potiahnuť tento obdĺžniček doprava a zapne sa nám na tablete Wi-Fi. Takisto Wi-Fi môžeme vypnúť potiahnutím a doľava. Tým pádom sme vypli Wi-Fi. Teraz zapneme Wi-Fi. Teraz ma automaticky pripojilo, lebo si tablet pamätá heslo. Pokiaľ sa chcem pripojiť na sieť, od ktorej mám heslo, táto zámočka znamená, že sieť pýta heslo. Keď kliknem danú sieť a zadám heslo, môžem sa potom pripojiť na internet. Týmto tlačítkom hotovo potvrdím. Chvíľku trvá, kým si človek zvykne písať na tejto digitálnej klávesnici. Môže robiť problém napríklad zadávanie mekčeňov, ako máme v slovenčine, ale robí sa to tak, že kliknem napríklad na písmeno, keď chcem dať š, kliknem na š, s a vyberiem z kontextového menu š. A takto môžem vlastne písať mekčene a dĺžne tým, že podržím na nejakom písmene a vyberiem dĺžeň alebo nejaký znak, ktorý vlastne môžem použiť pri písaní. Opäť z tejto voľby na domovskú stránku sa vrátim domčekom, prípadne sa pripojím na internet, potvrdím. Keď som na internete, môžem využívať ďalšie funkcie tabletu. Teraz si ešte ukážeme, ako tablet vypnúť. Tablet sa vypína opäť tlačítkom zapnutia. Podržím cca 2-3 sekundy. Následne sa tablet spýta, či chcem zariadenie vypnúť. Vyberiem vypnúť zariadenie. Naozaj áno. Ďakujem za pozornosť, toto bola prvá lekcia.